Miesto ukryté v prírode a predsa len pár minút od centra Kremnice. Vítajte v projekte Galandov Mayer Residence, v modernom bývaní zasadenom do pokojného prostredia Kremnických vrchov. V ponuke je 98 bytov vrátane mezonetov a 2 nebytové priestory. Balkóny, výhľady na zeleň, kopce a pokojné okolie patria k najsilnejším benefitom tejto lokality. Vďaka blízkosti skalky či krahúl je Galandov Mayer Residence zaujímavou voľbou na trvalé bývanie a aj rekreačné využitie. Súčasťou areálu je detské ihrisko a aj priestor pre kaviareň. Byty sa predávajú ako holobyty s možnosťou dokončenia do štandardu podľa vášho vkusu. V cene každého bytu je vonkajšie parkovacie miesto a pivnica. K dispozícii je aj vnútorné garážové parkovanie. Predaj bytov je spustený. Vyberte si svoj nový domov a dohodnite si obhliadku ešte dnes.